Raz keď Ujo Rexo odpočíval po nočnej službe a Pipka išla zniesť ďalšie vajce, prikradla sa Líza k studni. Dobrý deň, Guľko Bombuľko, mňau, prihovorila sa mu sladkým hlasom. Dobrý deň, pani Líza, vyšli ste si na prechádzku? Áno, idem sa reku zahrať s Guľkom Bombuľkom, keď je taký sám. A viete sa na chytačku? Potešil sa Bombuľko. Čo by nie, no chytaj ma. Líza sa rozbehla od studne, čo najďalej od domčeka u Jarexa. No chytaj ma, daj si na ňu pozor, Guľko Bombuľko. Preletel ponad dvor vrabec Čičo. To je šelma falošná, aby ti neublížila. Čičo je strachoš, pomyslel si Bombuľko a rozbehol sa chytať pani Lízu. Guľ, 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 chytil som. A teraz vy mňa? Guľko uteká, Líza ho drapka ostrými pazúrmi. V tom ho schmatne za chvost a ťahá, ťahá. Guľko Bombuľko sa vrtí ani vrtuľa. Vlna sa z neho odvíja a on sa zmenšuje, zmenšuje, zmenšuje. Už je len ako orech. Jajajaj, kričí, ale hlasok má od strachu taký slabý, že ho nikto nepočuje. Ba predsa kto si, vrabec Čičo. Rozletí sa vrabec k domčeku u Jarexa, strapoce krídlami a zaškrečí z celej sily. Pomoc, pomoc! Ujo Rexo vybehol, ani čo by ho vystrelili. Keď to Líza zbadala, strmým skokom odmykla bambulkovú vlnu, bol jej celý chumáč a vyskočila do otvoreného obloka. Tam sa zvrtla a zamravčala. Bude mať z teba sedačku, Guľko Bombuľko? Príď sa na ňu pozrieť, mňau, mňau. Guľko Bombuľko neplakal, len sa triasol, ako by mal zimnicu. Je sedačka aspoň dôležitá vec? Spýtal sa ticho u Jarexa. Aleba, to je len taká darobnica, hau, hau, povedal Ujo Rexo nahnevaný. No počkaj, ty cifruša.